Ostatná noc. Môžeme ísť spolu ráno. Znie to veľmi lákavo, ale nemôžem nechať Ajdu samu. Musíme jej nájsť babysitterku. Alebo vás konečne presťahovať k nám. Sa smeješ? Počkaj. No, poďme vyprevadiť. To je čo? To je prsteň, Greta. A niekto mi poradil, že by som ti ho mal dať. Spýtal by som sa otca na názor, ale bojím sa, že by mi ho zožral pred očami. Greta, vezmeš si ma?